čase najväčších konských pretekov, kde sa boj medzi monarchiami odohrával na dostihovej dráhe, videl si to? Sa zrodil kôň, Lára! Ktorý sa vzoprel samotnému cisárovi. Kúpite koňa, ktorý pre mňa kinčem zdolá. A nikdy neprehral. Veľkolepá kinopremiéra. Keď odstúpiš, vezmem si ťa. O vášni. Bojte sa? Iste. Pomste. Tak ver mi, zabil dcéru. Počkaj, Klára! A láske. Skutočný príbeh. Chcem zostať s tebou. Kinčem. V nedeľu o 20:35 na Jojke.